Predmetom riešenia nasledujúcej premeny bola rekonštrukcia anatomických tvarov zubov a odstránenie nedostatkov tvarových, polohových a obnova chýbajúcich zubných tkaní. Po konzultácii a odsúhlasení plánu sme sa pustili do práce, kde sme zuby pripravili, dostavili stratené časti jadier zubov a zhotovili digitálny otlačok, ktorý sme zaslali technikovi. Po obede ten istý deň nám technik pripravil dočasné korunky, ktoré sme nasadili na dočasný cement a analyzovali sme symetriu, tvary a funkciu zubov. Vybrali sme si takisto odtieň budúcej protetickej práce a technik sa pustil do zhotovenia definitívnej práce. Výsledok tejto definitívnej práce si môžeme pozrieť na tejto fotografii, ako aj súčasné porovnanie stavu pred a po, kde vidíme, že sme poodstraňovali nedostatky vo forme či už chýbajúcich tvrdých zubných tkaní, či symetrie. Takisto sme menili alebo vylepšovali aj odtieň celého úsmevu podľa výberu.